Antické zeminy florentské bordúry. Po zvolení bordúry z katalógu a po aplikácii podkladového náteru odstránime pásku zo zadnej strany a môžeme bordúru dokonale umiestniť na požadované miesto. Dekorovanie sa môže prevádzať okamžite po jej nalepení. Antické zeminy florentské fresky. Po očistení steny od všetkých nečistôt a prachu vymeriame priestor, kam chceme umiestniť vybranú fresku. Odstránime asi 10 až 15 cm zadnej vrstvy a priložíme horný okraj na požadované miesto. Ďalej opatrne odlepujeme zadnú vrstvu a priebežne prechádzame po celej nalepenej ploche valčekom na tapety. Lepidlo na zadnej strane fresky zaistí dokonalú priľnavosť už po niekoľkých hodinách. Po umiestnení fresky na stenu ju odporúčame zaistiť malými klinčekmi.